Virálne video, ktoré prevalcuje internet, je snom každej značky aj agentúry. Háčik je v tom, že nikto vlastne nevie ako na to. Pre nášho klienta Coop Jednotu sa o to pokúšali už aj Bača s Honelníkom. Bača si chcel získať publikum piesňou a cukríkmi, s Honelníkom nezabudli ani na Úhorku, no žiadne internetové tsunami z toho nebolo. Svoj komediálny talent v online naplno využili, až keď Facebook objavil video. Stali sa z nich celebrity, hýčkajúce fanúšikov exkluzívnymi predpremiérami televíznych spotov. Fanúšikovia to milujú a každé video sa teší nesmiernej pozornosti. Od Kolesománie sme teda mali vysoké očakávania. Ale to, čo sa stalo, nám aj tak vyrazilo dých. V príspevku s videom začali okamžite po zverejnení závratnou rýchlosťou pribúdať lajky, zdieľania a pochvalné komentáre. Už v predvečer uvedenia spotu v televízii sme tak počet interakcií rátali v tisíckach. Na druhý deň sme šíreniu videa pomohli zverejnením na sociálnych sieťach agentúry Yandl, kde bola odozva ešte búrlivejšia. Ľuďom sa vynaliezavosť našich hrdinov tak páčila, že nás počas celej kampane bombardovali nadšenými komentármi a video spontánne šírili na ďalšie portály doma aj v zahraničí. Zásah našich príspevkov do konca kampane presiahol 6 miliónov a počty lajkov, šérov a komentárov dosiahli desiatky tisíc. Internet sme prevalcovali do takej miery, že naše dva príspevky sa v júni stali najúspešnejšími na celom slovenskom Facebooku. Už počas kampane si naše video na internete pozreli viac než 2 milióny ľudí. Pre Coop Jednotu sme tak získali online-ový mediálny priestor v hodnote vyše 21 tisíc eur. Každé investované euro sa nám teda vrátilo viac ako 100-násobne. Aký je teda náš nezaručený recept na virálny hit? Je to úplne jednoduché. Vytvorte silný koncept, rozvíjajte ho aspoň 5 rokov, milujte svojich hrdinov a hýčkajte si fanúšikov. Tak veľa šťastia! Pamätajte, že praje len pripraveným.